Čo sa stalo vo svete 22. a 23. júla? Taliansko. Etna je znova aktívna a vytvorila nad morom stĺp dymu dlhý 8 kilometrov. Lety z letiska Catania museli byť pozastavené. Srbsko. Veľké krupobytie v Požege. Dánsko. Vodná smršť pri Doverodde. Rusko. V Soči došlo k záplavám pre silný dážď a búrlivý vietor. Pri pobreží sa vytvorila vodná smršť. Turecko. Silný hurikán v meste Tekirdá. Kyrgyzsko. Bahenné prúdy v dedine Arstanbab v Džalal-Abadskej oblasti. India. Bleskové povodne pre silné zrážky v Bombaji. Silné dažde v Ománe. Najťažšia situácia je v Al-Mudajbi, kde bol ročný úhrn zrážok prekročený ešte v apríli. Vodopády spôsobené silnými dažďami pri Nizve. Etiópia. Najmenej 55 ľudí po 2 zosuvoch pôdy pri obci Gofa. Čína. Tropická búrka Prapirún vo Van Ning, Hainan. Záplavy v dôsledku silných dažďov v Chengchou, Henan. Filipíny. Manila a Quezon City boli zasiahnuté tajfúnom Karina, ktorý spôsobil masívne záplavy. Indonézia. Erupcia sopky Levotoby, Kanada. Veľké lesné požiare zúria v národnom parku Jasper, Alberta a tiež v Britskej Kolumbii. USA. Biscuit Basin v Yellowstonskom národnom parku dočasne uzavretá pre hydrotermálny výbuch. Mexiko. Erupcia sopky Popocatépetl. Na západe Panamy došlo k zemetraseniam o sile 5,7 a 5,6 stupňa. Nie je to sci-fi, ale realita, ktorá sa práve odohráva. Klimatické zmeny sú obrovský problém a vyžadujú si rýchle a cielené riešenie, ktorým je celosvetová vedecká spolupráca. Ak by vedci spojili svoj potenciál, boli by schopní efektívne bojovať proti klimatickým katastrofám. Ale vedci to bez našej pomoci nezvládnu. Potrebujeme, aby sa každý z nás zapojil. Spolu môžeme urobiť rozdiel. Aký krok urobíte vy pre záchranu našej planéty?